Ako začať predávať svoju e-knihu na sociálnych sieťach? Pamätám si, keď som mal 1000 sledovateľov na Instagrame a vtedy 2 mesiace som písal svoju prvú e-knihu, ktorú si cez môj Instagram kúpilo asi 6 ľudí. Stala asi 10 eur a reálne sa za ňu hanbím. O tomto tá tvorcovská cesta je, že niečo vytvoríme, zlyháme, naučíme sa. Chcem, aby si sa vyhol všetkým chybám a mohol sa naučiť aj z mojich chyb. Viem s odvahou povedať, že pred 2 rokmi, kedy som ja vydával svoju prvú e-knihu, takéto videjko neexistovalo, ktoré ti teraz natáčam. Vtedy ma zachránilo moje samoúkovstvo. Pamätám si, že som na Amazone kúpoval knihy o tom, ako predávať a písať knihy. No a z každej tej knižky som si vzal jeden bod, tieto body som si pospájal a vytvoril som teraz už druhú a podľa mňa úspešnejšiu e-knihu s názvom Planéta Fitness. Nezabudnem na deň, kedy som ju v príspevku spomenul, to počúvaj zase. Stresy, bolelo ma brucho. Zase keď som ju písal, tak som mal v hlave, že čo keď ju nikto nekúpi, čo keď toto. A tak som vydal príspevok a oznámil som v príspevku, že práve teraz vyšla moja e-kniha, nájdete ju tu. Išiel som si zabehať, nech sa zbavím stresu, potom som prišiel domov, dal som sprchu, otvoril som notebook a na obrazovke som videl číslo 4. Takže zhrnutie, ja som ďalšie 3 mesiace písal e-knihu, ktorú si kúpili 4 ľudia za 5 eur. Ale teraz to bolo iné, lebo teraz som vedel, že tá kniha je dobrá. Vedel som, že je napísaná dobre, riadil som sa nejakými pravidlami. Skratke, bol som si istý, že keď si ju kúpi niekto, kto je namotivovaný ísť sa hýbať, ísť behať, takže mu doručí tá e-kniha jeho sľúbený výsledok. A preto som si odkaz na túto e-knihu nechal v profile a tvoril som príspevky ďalej. Každý deň som napísal jeden plnohodnotný príspevok. Neflakal som to. Ak chce zabehnúť svoj prvý kilometr, tak po prvé, po druhé, po tretie a na konci som spomenul, že hej, vydal som aj e-knihu, keby ste náhodou nevedeli a nájdete ju v tomto odkaze. Pomôže vám s tým a s tým. A ono to dá sa povedať fungovalo, lebo každý jeden deň mi blikol aspoň jeden predaj. A tým, že moja sledovanosť rástli aj moje predaje a niekedy som videl, že podaril sa mi nejaký príspevok, ktorý bol aj plný hodnoty a aj sa stal virálnym, tak nepredalo sa za ten deň, že jedna e-kniha, ale 5 e-knih. Až som stále do kolečka tvoril, stále do kolečka promoval a z tejto e-knihy za celý čas, čo som ju predával, sa predalo 1500 digitálnych kópií. A dôvod, prečo ti to hovorím, je, že každý z vás, kto to teraz pozerá, môže napísať svoju prvú e-knihu a vydať svoju prvú e-knihu cez seba. Lebo veľakrát si povieme, že keď niekto napíše e-knihu, tak to musíš byť spisovateľ automaticky. Ale pravda je taká, že so sociálnymi sieťami, kedy ty dokážeš prezentovať svoju značku sám, už nepotrebuje žiadne vydavateľstvo na vydanie knihy. Rovnako ako začínajúci hudobník, ktorý nemusí hľadať vydavateľstvo, lebo si tie pesničky vie vydať sám a vie si ich odpromovať sám. A tým pádom si aj môže nechať 100% profit, teoreticky. Takže ty nemusíš byť žiadny spisovateľ, aby si napísal e-knihu, ktorá bude pomáhať ľuďom a ktorá bude tvoriť tvoj, dá sa povedať, pasívny príjem. Lebo v mojom prípade to bolo tak, že aby som tie príspevky tvoril tak či tak. No a teraz tým, že som tvoril tie príspevky a na konci som pridal jeden slajd do svojej e-knihy, tak som mal aj nejaké predaje a tie peniaze som neskôr mohol vložiť či už do reklamy a tak ďalej, to už bola moja slobodná voľba. Ak nemáš komunitu, komu by si svoju e-knihu predával, pozri si toto videjko, ako budovať sledovanosť na sociálnych sieťach. A keď už nejakú komunitu máš, tak toto sú konkrétne kroky, ako napísať a začať predávať svoju e-knihu. A jediné, čo k tomu potrebuješ, je Google dokumenty, ktoré sú zadarmo, Canva na tvorbu obálky, ktorá je zadarmo, Gumroad na predaj, ktorý je tiež zadarmo. Ak sa náhodou pýtaš, že či je tvorba e-knihy pre teba, no tak tu sú dva hlavné dôvody, kvôli ktorým by som napísal svoju e-knihu. Po prvé, napíšeš ju raz a môžeš ju predávať navždy. Po druhé, môžeš pomôcť ľuďom, ktorí si nemôžu dovoliť tvoj hlavný produkt. Ako napísať e-knihu, ktorá sa aj bude predávať? Vyrieš najčastejší problém, s ktorým sa tvoja cieľovka stretáva. V oblasti cvičenia je najväčším problémom chudnutie, v oblasti biznisu je najväčším problémom nízky profit. V tvojej tu doplň oblasti je najväčším problémom a tu si zapíš konkrétne problémy, s ktorými za tebou ľudia idú. Ten najväčší problém odporúčam vyriešiť hneď v názve knihy. Napríklad problém: som chudý, chcem nabrať svalovú hmotu z domu za čo najrýchlejší čas. Riešenie: telo ako posilovňa. Tieto cviky môžeš vykonávať aj v malom priestore a trénuješ ich 4 krát týždenne po 30 minút. Nadpis knihy je zo všetkého najdôležitejší, lebo ty môžeš mať aj najlepšiu knihu na svete, ale keď sa k nej nikto nedostane, hlavne na začiatku, kedy nikto človeku neodporúči tú knihu, lebo nikto ju nepozná, my potrebujeme mať obálku, vďaka ktorej sa človek vôbec pozrie do tej knihy. Rovnako ako v článkoch, aj tu platí, že 80% ľudí si prečíta len nadpis. A dávnejšie som počul krásny príklad, keď máme psíka, ktorý je chorý a máme liek,
ktorý mu pomôže, nejakú tabletku, ktorá mu vie pomôcť, tak my, keby prídeme za tým psíkom a dáme mu tú tabletku, tak on ju nezie, lebo je to tabletka, je to hnus, nechce tabletku. Ale keď vezmeme tú tabletku a obalíme ju do slaniny, tak zrazu tú tabletku zje s radosťou a my mu pomôžeme, on je rád. To isté platí, keď predáva svoju e-knihu. Pred tebou stojí človek, ktorému vieš vyriešiť jeho problém. Ale keď mu povieš, že počuj, kúp si môj tréningový systém, ktorý ti ukáže tréningy, techniky, cvikov, takto toho človeka odradíme. Ale keď mu povieme, že vďaka tomuto ťa ľudia z okolia už o mesiac nespoznajú. Už o 3 mesiace budeš chodiť holý po byte, aby si sa na seba mohol pozerať, ako tvrdo si makal a aké máš výsledky. Je to lákavejšie. Daj si záležať na tom, že aké slova použiješ pri predaji tvojej e-knihy alebo pri tvorbe tvojej obálky. Vždycky maj v hlave, že človek chce nejaký vysnívaný výsledok, takže opri sa o vysnívaný výsledok. Keď si na papier zapísal problémy a vybral aspoň jeden problém, ktorý vyriešiš priamo v nadpise a podnadpise knihy, poďme na ďalšiu vec. Obálka knihy. Chod na stránku canva.com, napíš do vyhľadávania taký book cover, vyber si šablónu, vlož do nej svoj nadpis, podnadpis a pridaj nejaký chytlavý obrázok, ktorý bude opisovať, čo v knihe riešiš. Takže, keď máme nadpis aj obálku za sebou, prichádza na rad písanie. Všimni si, že sme začali tým, čo veľa ľudí robí na konci. Ja viem, že ľudí nezaujíma, čo píše vnútri, ľudí zaujíma ten povrch. Ja som si istý, že sú ľudia, ktorí to využívajú v zlom. Že dajú všetok čas do obálky a potom sa vykašľú na to, čo je vnútri. A tí ľudia im to kúpia, tí ľudia im to zožerú, avšak je 1000-krát lepšie mať stáleho zákazníka ako človeka, ktorého oklameme, zahodíme u neho dôveru a už nikdy si od nás nič nekúpi. E-knihu začneme písať tak, že do Google si napíšem Free Google Document Templates a nájdem jednu šablónu, ktorá sa hodí k mojej téme a aby sa mi páčil jej štýl. Teraz ten dokument otvorím a začnem písať svoju knihu. Riadím sa týmito pravidlami. Poprvé, píšem stručne, sekam vety. Nie je to náhoda, že som tento bod dal na prvé miesto. Veľa ľudí sa pri písaní pozerá na to, že koľko má tá kniha slov. Že už mám 2000 slov, OK, to je super, už ju môžem vydať. Nie. Veľakrát, kebyže vezmem e-knihu, ktorá má 2000 slov, tak ju dokážem skrátiť na 500 slov. Tá pointa by zostala, tie príbehy by zostali, všetko okolo je len vata. Takže môj tip je, pri písaní knihy, ak chceš uľahčiť tomu človeku, aby aj prečítal tvoju e-knihu, aby mu pomohla, vždycky keď dopíše stranu, tak si tú stranu prejdi a postupne skrátuj vety. To znamená, že keď tam je slovo, ktoré tam nemusí byť a pointa ostane rovnaká, no tak to slovo daj proste preč. Po druhé, vyhnem sa komplikovaným slovám. Ak si v dnešnej dobe niekto ešte stále myslí, že ho robí inteligentným to, že používa komplikované slova, nie je to tak. Hovorí sa, že pokiaľ máš myšlienku a nedokážeš ju vysvetliť 7-ročnému dieťaťu tak, aby ju pochopilo, tak ani ty tej myšlienke nerozumieš. Experta spoznáš tak, že príde za tebou a vysvetlí ti svoju vec tak, čo ja môžem byť v tej téme úplne tupý, on mi to vysvetlí tak, že tomu zrazu rozumiem. Keď ty na mňa vyťahneš nejaké komplikované slovo, tak mne to môže automaticky zahodiť celú vetu, lebo ja nerozumiem tomu slovu, takže automaticky nerozumiem, že čo si tou vetou myslel. A stratím tú pointu, ktorá mi mohla vyriešiť nejaký môj problém. Keď napíše stranu, skracuje stranu, tak dávaj si pozor na komplikované slova a ak môžeš, tak ich vymeň alebo ich nejakým spôsobom vysvetli. Po tretie, pokiaľ človek tvoju e-knihu prečíta a vyrieši jeho problém, odporúči ju ďalej. To je to, o čom som ti vravel, že buď predáš niekomu peknú obálku, ale to vnútro bude úplne na nič a ten človek z toho nič nebude mať, alebo napíšeš e-knihu, ktorá bude stručná, ktorá naozaj bude riešiť problémy v tvojej téme, že ten človek o nej začne rozprávať všade okolo seba a zrazu tej e-knihe nerobí promo len tvoje meno, ale aj meno človeka, ktorý ju odporúča ďalej. Ako začať predávať knihu? Najjednoduchšia možnosť je za mňa začať na stránke gumroad.com. Po prvé zaregistruje sa, po druhé pridaš číslo účtu, po tretie nahodíš knihu, po štvrté pridaš popis a predávaš, po piaté vypláta ti príde každý týždeň na účet. Problém je ten, že hlavne na začiatku sa tá kniha nebude predávať sama. Veľa ľudí vytvorí knihu, hodí ju na nejakú stránku, ale potom na ňu zabudnú a nikto si ju nekúpi. Preto v našom prípade ju bude predávať tvoja osobná značka a tvorba na sociálnych sieťach. O tom, ako tvoriť príspevky na sociálne siete, vďaka ktorým získaš väčšie dosahy a bude zarábať viacej, máme celú tvorcovskú komunitu ukuno.sk, odkaz ti nechám dole. Človek by povedal, že keď máš 1000 sledovateľov a pridaš príspevok, kde oznámiš, že hej, dnes som vydal knihu,
takže si ju kúpi aspoň 10% z tých sledovateľov, teda 100 ľudí. Ale takto to nefunguje. Rovnako ako som ti vravel o svojej Planete Fitness, spomenul som ju stovky krát v príspevkoch, aj cestou mi prišla správa, že ahoj Dominik, nemáš nejakú e-knihu alebo kurz, ktorý by ma naučil ako začať v tom a tom? Krása digitálnych produktov je, že ich môžeš promovať navždy. Niekto ti napíše, že potrebujem pomôcť s tým a s tým, tak ty ho odkážeš na svoj produkt. Takže odpíšeš mu, možno ti pomôže toto a toto, a keby si chcel ísť hĺbšie, mám o tom aj celú e-knihu, tu máš link. Alebo keď píšem príspevok k rovnakej téme, tak na konci opäť spomeniem, že ak ťa zaujal tento príspevok, je dosť možné, že ti pomôže aj táto e-kniha. Nájdeš ju tu. Všimni si, že my nepredávame, ale my pomáhame. V roku 2024 sa riadim heslom odovzdávaj na sociálne siete toľko hodnoty zadarmo, že iní by si za to pýtali obrovské peniaze. A moje prečo je jednoduché, lebo ja silno verím v online vzdelávanie. A že každý z nás sa môže uchopiť témy, v ktorej sa stane expertom a využije svoje sociálne siete nielen na bezhlavé konzumovanie, ale aj na tvorbu a pridanú hodnotu do sveta. Posledný praktický príklad, ako som predával svoju e-knihu ja, vytvoril som 10 slajdový karusel, v ktorom som vyriešil jeden problém a v poslednom slajde som spomenul svoju ponuku a kde ju nájdu. Gary Vee túto techniku nazval jab, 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 right hook. Je to metafora slabších úderov, ktorými si pripravíme súpera na náš silný úder, rovnako ako si pripravíme budúceho klienta na kúpu produktu tak, napríklad, že mám príspevok, v ktorom ti najprv pomôžem a potom si od teba niečo vypýtam. V tomto prípade povieme, že mám aj takú ponuku, ktorá ti vie v tomto pomôcť ešte hĺbšie, nájdeš ju na stránke tam a tam. Ja dúfam, že ti video pomohlo, ak máš nejaké otázky, píš ich tu, alebo do komunity Ukunu, alebo mne na Instagram a vidíme sa pri ďalšom videu, OK? Čau.